sme tu v Žarnovici a ja sa veľmi teším, že dnes oficiálne odovzdávame do užívania cestu 2/512, ktorá vedie z Žarnovice smerom ku Trenčianskému kraju cez obce ako je Horné Hamre alebo Veľké Pole. Veľmi sa teším, že môžem povedať, že odovzdávame cestu a som presvedčený o tom, že vo vynikajúcej kvalite, ktorá bude slúžiť minimálne ďalších 15 rokov a nebudeme počuť sťažnosti na to, že tá cesta je v zlom stave, tak ako tomu žiaľ bolo za posledné dekády. Rekonštrukcia tejto cesty začala v októbri roku 2022. Je to celkovo 13 km ciest, ktoré bolo zrekonštruovaných a celková suma, ktorá bola preinvestovaná, je 11,8 milióna eur, čiže skutočne obrovský balík finančných prostriedkov. No a veľká časť z toho bola financovaná práve z eurofondov, konkrétne 8 miliónov eur a zvyšok bolo kofinancované zo zdrojov Banskobystrického samosprávneho kraja. No a dôkaz, že toto nie je len plátanie alebo jednoduchá rekonštrukcia, je aj to, že spolu s touto rekonštrukciou, v rámci ktorej bolo na viacerých miestach aj zrekonštruované komplet aj podložie, tak bolo zrekonštruovaných aj 21 priepustov, 7 autobusových zastávok aj s osvetlením, taktiež prechody pre chodcov. No a čo mňa, ale aj bývalého pána primátora, aj viacerých poslancov špeciálne teší, aj 15 mostov. A jeden z nich je aj tento kritický a kľúčový most pre cestu, ktorá prechádza aj mestom Žarnovica. Dámy a páni, čo dodať? Len to, že toto je kľúčová tepna, ktorá prepája mesto Žarnovica, ale aj celý okres s Trenčianskym krajom, po ktorom naozaj premáva frekventovaná doprava a dnes sa ľudia môžu tešiť nielen na kvalitnejšiu cestu, ale aj na bezpečnejšiu. No a ako už som aj počul počas rozhovorov, ktoré som tu krátko pred začiatkom tlačového briefingu viedol, tak obľúbili si ju už aj cyklisti a už tu bolo aj organizovaných niekoľko cyklopretekov. No a tak trošku s nadsázkou bolo povedané, že vodiči si budú musieť zvykať na rôzne obmedzenia, ktoré tu budú vznikať kvôli týmto cyklistickým závodom. Ale ja si myslím, že to je dobrý znak a teším sa z toho, lebo z toho budú mať profit aj podnikatelia v cestovnom ruchu a opäť viac ľudí uvidí náš krásny kraj. Dámy a pani, veľmi sa teším a chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na rekonštrukcie cesty. Či už sa bavím o zamestnancoch úradu Banskobystrického samosprávneho kraja, či už sa bavíme o poslancoch, alebo predchádzajúcemu pánovi primátorovi, alebo dnešnej pani primátorke, alebo je to zástupca zhotoviteľa. Každý človek má veľkú zásluhu na tom, že sme dokázali zrealizovať tento projekt. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne a odovzdávam slovo ďalším rečníkom. Dobrý deň. Sme veľmi radi, že sa v Žarnovici zrekonštruoval most, ktorý nás už naozaj dlhodobo trápil a bol naozaj v havarijnom stave. Celá rekonštrukcia prebehla nesmierne hladko a hlavne sme boli šťastní, že sme sa vyhli celkovej uzávere mosta a mohla rekonštrukcia prebiehať aspoň v jednom smere vždy. Takže toto nám dosť pomohlo, že sme nemali záťaž celej dopravy prenesenú na iné časti mesta. Samozrejme, nové zastávky a prechody sú ďalším bonusom, ktoré za mesto veľmi vítame a sme radi, že sme sa k týmto zastávkam a prechodom dostali k takým, ako by na dnešnú dobu mali vyzerať a ako by to malo fungovať. Bezpečnosť mosta a celé križovatky, ktorú tu máme, sa nám výrazne zvýšila bezpečnosť, lebo výjazd z križovatky bolo obmedzený zábradlím, ktoré bolo v takom uhle, že bola neprehľadná križovatka a vjazd na tento most z križovatky bol dosť nebezpečný. Tým, že sa most a zábradlie posunulo a rozšírilo, takže sme zvýšili aj bezpečnosť výjazdu z tohto mosta. Ďakujem. Vážený pán predseda, vážení páni poslanci, starostovia, vážení dámy a páni, Metrostavdes ako spoločnosť, ktorá realizovala túto stavbu, teší, že mohla byť súčasťou a prispela k lepšiemu prepojeniu a zvýšeniu komfortu
cestné premávky tejto spojnice medzi dvomi samosprávnymi krajmi. Jak môžem len pár technických údajov k tejto stavbe. Celková rekonštrukcia prebehla na 13 km cesty. Na ploche 95 000 m² bol vymenený komplet asfaltový kryt. Zhruba tretina tej vozovky musela prejsť aj sanáciou podložia technológiou studenej recyklácie. Súčasťou samozrejme nebolo len opravy asfaltových krytov, ale keďže tá rekonštrukcia bola komplexná, tak rekonštrukciu prešli aj všetky mosty na trase. V presnom počte 15 kusov, z toho na 13 z tých mostov bola komplet zrealizovaná nová nosná konštrukcia, vrátane vybavenia mosta a bezpečnostných prvkov. Okrem mostov boli zrekonštruované aj priepusty v počte 31 kusov, pribudlo 500 metrov omových oporných múrov. Na bezpečnosť bude dohľadať nových 5 km cestných zvodidiel a taktiež 600 metrov zábradlí. Najväčšia nejaká výzva bola na tejto stavbe to, že v tých užších profiloch cesty smerom na veľké pole bolo nutné zabezpečiť plynulú premávku v oboch, teda v jednom jazdnom smere. A dohľada takisto na plynulosť dopravy aj bezpečnosť jednak aj našich pracovníkov. A na záver mi ostáva teda len poďakovať všetkým, čo sa zúčastnili na tejto stavbe. Jednak je to zástupcom samosprávneho kraja, takisto projektantovi, zástupcom samosprávy, tak z mesta Žarnovica, ako aj dotknutých obcí Veľké pole, Píla a Horné Hamre, lebo tá spolupráca išla naozaj za nás veľmi hladko, čo nebýva úplne štandardno. Takže ďakujem ešte raz.